Hostom televízie OTV je Katarína Rod-Nevedialová, europoslankyňa za stranu Smer SD. Vítam vás u nás v štúdiu v Michalovciach. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani europoslankyňa, do funkcie ste nastúpila po namiesto zosnulého europoslanca Miroslava Číža, ktorý žiar koncom minulého roka zomrel. Nie je to však vaše prvé pôsobenie v europarlamente. V roku 2009 ste bola najmladšou slovenskou europoslankyňou. Vaša história, profesná história, napriek vášmu mladému veku je bohatá. Približte našim divákom vaše politické pôsobenie. Ja som vlastne začala po vysokej škole, z ktorej som odišla, pretože som dostala ponuku pracovať počas stáže v politickej strane Smer. A neskôr som si vysokú školu dorobila, čiže začala som pred nejakými 18 rokmi pracovať v politike. Stala som sa europoslankyňou v roku 2009, za čo som veľmi vďačná, aj keď som bola veľmi mladá, mala som 26 rokov. A po 5 rokoch, keď som sa vlastne vrátila naspäť na Slovensko, tak som potom pracovala v slovenskej diplomácii na stálom zastúpení pri Európskej únii v Bruseli. A potom som sa vrátila po zmene vlády a pomáhala som podpredsedovi vlády pre investície a regionálny rozvoj vlastne v Bratislave na úrade vlády. Potom po zmene vlády zase som vlastne pracovala pre Národnú agentúru na podporu malých a stredných podnikateľov, čiže to bola taká trošku zase ďalšia oblasť. Ale vlastne 18 rokov sa venujem politike, bola som 10 rokov viceprezidentkou strany Európskych socialistov, skončila som minulý rok na jeseň a vlastne mesiac na to ma zvolili do internacionály, takže momentálne mám ešte funkciu viceprezidentky socialistkej internacionály, čo je vlastne svetová organizácia. S akými očakávaniami prichádzate teraz do europarlamentu? Aké budú vaše priority, ktoré budete presadzovať v záujme slovenských občanov? Ja keďže som žena a téma podpory žien je pre mňa veľmi dôležitá, tak samozrejme tá podpora žien, zviditeľňovanie, boj proti násiliu na ženách napríklad je pre mňa veľmi dôležitou vecou, ktoré sa chcem ďalej venovať. Podpora mladých ľudí a vzdelávania samozrejme tiež, ale keďže môj kolega Mirko, na ktorom miesto som vlastne nastúpila, bol členom výboru pre medzinárodný obchod, tak to som tak zdedila po ňom. A myslím si, že to je tiež veľmi zaujímavá oblasť, ktorej by som sa chcela venovať a mojou takou témou v tejto oblasti je určite spolupráca s krajinami na východe Európskej únie, pretože k tomu mám historicky blízko. Aj v predošlom období ako európska poslankyňa som vlastne bola zodpovedná za spoluprácu s krajinami Strednej Ázie, takže to je niečo, na čo by som ďalej chcela pracovať. Máte už za sebou aj prvé vystúpenia v pléne. Aký odkaz ste vyslali svojim kolegom? Budete aj tým takým tvrdým, kritickým hlasom v europarlamente? Ja dúfam, že áno, že keď bude treba, tak sa budem vedieť ozvať. Vlastne svoje prvé vystúpenie v pléne, ktoré som urobila ešte na začiatku februára, tak som sa prihovorila vlastne za Slovenskú republiku, pretože chcela som symbolicky osloviť Slovákov a vlastne spomenúť Slovensko aj na pôde Európskeho parlamentu. A keďže tento rok si pripomíname 30. výročie nezávislosti Slovenska a Slovenskej republiky, tak tomu vlastne bola venovaná aj moja prvá téma, s ktorou som vystupovala. A už vlastne neskôr, práve na tej schôdzi v Štrasburgu, ktorá skončila včera, tak som vlastne vystupovala na podporu slovenských farmárov a takisto som sa verejne poďakovala ľuďom práve z východného Slovenska, kde sa aj dnes nachádzame a vlastne to je dôvod mojej návštevy. Na východnom Slovensku, že sa chcem poďakovať ľuďom, ktorí pomáhali naozaj na hraniciach, keď vláda zlyhávala, ktorí pomáhali utečencom a naozaj tu podporovali tých ľudí, ktorých tu bolo zrazu veľmi veľa, bolo treba s nimi nejakým spôsobom pracovať. A vlastne som sa poďakovala tým dobrovoľníkom na východnom Slovensku, kam aj dnes ešte sa pôjdem pozrieť. Súčasný europarlament pozostáva zo 7 frakcií a nezradených poslancov. Vy ste niekde zaradená v niektorej z frakcií. Ako to v podstate vlastne funguje? Vysvetlite našim divákom. Funguje to tak, že v podstate poslanec, ktorý je zvolený, tak väčšinou je zvolený za nejakú politickú stranu, ktorá je možno súčasťou, vo väčšine prípadov je súčasťou nejakej politickej rodiny. Za stranu Smer je to strana európskych socialistov a v Európskom parlamente to frakcia socialistov a demokratov. Čiže ja som sa stala členkou tejto frakcie a vlastne v podstate aj všetci slovenskí europoslanci sú súčasťami nejakých týchto frakcií v Európskom parlamente, ktoré už potom vlastne vnútorne pracujú na tom, ako si budú prerozdielovať svoju prácu, ako budú zastupovať, ako si navzájom robia odporúčania napríklad na rôzne hlasovania, lebo napríklad Slovensko má 14 europoslancov, ale výborov je oveľa viacej, tých tém je oveľa viac, čiže ako keby je dôležité pracovať v tej frakcii, pretože tá frakcia má zastupcov z rôznych krajín, ale vedie spolupracovať na rôznych témach a vedie si navzájom ako keby odporúčať, akým spôsobom, alebo teda diskutovať o tých názoroch, ktoré môžu byť rôzne a prijímať nejaké spoločné stanoviská, možno si odporúčať nejaké dobré skúsenosti z tých daných krajín. Čiže je to taká vaša vlastná rodina
niekde v zahraničí. Čiže je to veľmi dôležité táto spolupráca určite. Čo sa týka medzinárodnej politiky, Európska únia ju má jasne nastavenú, čo sa týka ozbrojovania Ukrajiny a taktiež sankcií voči Rusku. Aký bude váš názor v Európarlamente, respektíve aký hlas budete prezentovať? Ja už som sa vlastne vyjadrila v Európskom parlamente na túto tému niekoľkokrát na rôznych rokovaniach, nie úplne v pléne, ale na tých rôznych pracovných skupinách. Ja si myslím, že treba hovoriť o miery, že žiadne ďalšie zbrojenie vojne na Ukrajine nepomáha. A ja som vlastne veľmi taký tvrdý zastanca toho, aby sme posadili obidve strany za rokovací stôl a snažili sa tento konflikt a túto vojnu čo najskôr ukončiť, aby prestali trpieť ľudia, aby sme vlastne mohli nastoliť znova aj na Slovensku, ale vlastne v celej únii, pretože všetci trpíme tým konfliktom, ktorý sa deje na Ukrajine, aby sme mohli znovu nastoliť nejaký poriadok, pokoj, mier a hlavne to je taká moja najväčšia myšlienka, že nemyslím si, že treba hovoriť o zbraniach, ale treba hovoriť o miery. A to je to, čo stále zdôrazňuje na všetkých rokovaniach. Európsky parlament vo štvrtok však zamietol návrh, aby Európska únia vyvinula úsilie na zabezpečenie prímeria, o ktorom rozprávate, a viedla rokovania. Europoslanci to drvivou väčšinou neschválili. Aký je váš komentár k tomu? Mňa to veľmi mrzí, pretože ja som hlasovala za tento pozmeňovací návrh, ktorý bol súčasťou vlastne dokumentu, ktorý sme schvaľovali ako pozičný dokument ku momentálne roku vojny na Ukrajine. Ja som hlasovala za tento návrh, pretože myslím si, že naozaj o miery musíme hovoriť a že je hanbou, že Európsky parlament ako mierová inštitúcia a Európska únia ako mierová inštitúcia hovorí neustále o ďalšom zbrojení, pretože to nepomáha riešeniu tohto konfliktu. A za to som aj veľakrát kritizovaná, ale ja si myslím, že to je to, čo by sme my ako sociálnemokrati, Slováci a všetci, ktorí chceme, aby sme žili v prosperujúcej Európe, mali hovoriť, pretože Európska únia vznikla pred 70 rokmi ako mierová inštitúcia, získala za to aj Nobelovú cenu za mier, pretože dokázala na európskom kontinente 70 rokov udržiavať mier a stabilitu. A že my dnes vlastne zrazu hovoríme na tom istom, v tom istom pláne, na tej istej pôde, kde sme hovorili o ekonomickej a inej spolupráci, o tom, že aké tým zbraní budeme niekam posielať. Čiže ja si myslím, že to tam nepatrí. My sme európska inštitúcia mierová a preto by sme mali hovoriť o miery a nie o vojne. Poslanci prijali návrh zaviesť do textu uznesenia náznak, že ľudia v celej Európe sú veľmi znepokojení nad konfliktom, ktorý sa odohráva na Ukrajine a obávajú sa, že by to mohlo viesť aj k jadrovej vojne medzi dvoma veľmocami. Nebolo to však prijaté. Prečo? Takisto som hlasovala za tento návrh, pretože je to reálna hrozba, ktorú si myslím, že tam je. A dokonca dnes, keď som počúvala rádio cestou na východ, tak aj Spojené štáty americké sa v jednej zo správ vyjadrujú, že to je veľmi reálna možnosť, ktorá hrozí a mali by sme sa ňou zaoberať a mali by sme sa na ňu pripraviť. Čiže preto ešte viac tá myšlienka mieru je dôležitejšia aj v tomto kontexte, aby sme naozaj zabránili také katastrofe, ktorej už nebude návratu. Okrem toho bola zamietnutá iniciatíva vyjadriť v uznesení znepokojenie nad tendenciou útočiť na tých, ktorí sú proti ozbrojovaniu Ukrajiny a ktorí vyvolávajú kritické hlasy o príslušnej politike Európskej únie. Nebolo to tiež schválené. Prečo? Áno, zase je to o tom, že budem sa opakovať. Sme uražení, pretože hovoríme o tom, že nechceme vojnu. Nemyslím si, že je to správne, pretože ľudia a väčšina Slovenska napríklad je kresťanská a princípom aj kresťanskej viery je, že chceme vlastne spolupracovať, podporovať svojich blížnych a svojich priateľov, svoju rodinu a ľudí okolo seba a nechápem, prečo sme preto, ako ľudia, ktorí sme za mier a ktorí nechceme, aby bola vojna, preto sme uražení a sme ako keby odsudzovaní za nejakých teroristov. Pretože nechápem, ako človek, ktorý chce mier, môže byť označený za teroristu. Čiže ja, to je zrovna zase ďalšia vec, o ktorej som hlasovala pozitívne, ale bohužiaľ zase nebola prijatá. Predsednička Európskej komisie von der Leyenová uviedla, že 10. balík sankcií, ktorý by mal byť schválený do 24. februára, zahŕňa obchodné obmedzenia vo výške 11 miliard eur. Na jednej strane z Európskej únie prichádzajú nejaké finančné injekcie Ukrajiny, na druhej strane sa úplne ruší obchodný styk s Ruskom. Je to pre priemysel a obchod európskych krajín výhodné, alebo je to iba na úkor členských krajín? Toto je otázka, ktorá je možno na nejakú dlhšiu diskusiu. Ja som sa do okolnosti práve vo výbore pre medzinárodný obchod spravodajkňa pre Rusko.
Čiže v podstate akoby tie sankcie a tá ekonomická spolupráca s Ruskom je niečo, na čom by som mala ja spolupracovať. Budem mať kvôli tomu aj rokovanie. Požiadala som Európsku komisiu a radu, aby mi prišli vysvetliť, kde sa nachádzame, aké typy sankcií ako fungujú, a chcem sa naozaj pýtať na to, či to má zmysel, pretože ja nevidím zmysel v sankciách. A napríklad zaujímavosťou je, že 10. balík sankcií znova neobsahuje sankcie napríklad na diamanty. Že napriek tomu, že všetci tu v Európe tvrdia, že nechceme s Ruskom obchodovať, nemáme problém nakúpať od neho diamanty, do ktorých sa ako keby nejakým spôsobom ukladajú peniaze. Čiže to napríklad Belgicko, ktoré je tou jedinou krajinou, ktorá tieto diamanty spracováva a ďalej ich distribuuje ako luxusný materiál, tak tieto luxusné veci napríklad neboli stále sankcionované. Čiže ak chceme hovoriť o tom, že chceme robiť sankcie, tak robme ich tak naozaj, ktoré majú zmysel a ktoré ublížia aj tým bohatým, a nerobme tie sankcie, ktoré sú naozaj najviac trápia tých ľudí, ktorí nemajú dostatok, ako sú sankcie na plyn a ropu. A vidíme, kde sme sa dnes zostali, že kde sa nachádzame napríklad v cene plynu, kde sa nachádzame v cene energie aj na Slovensku. A je to veľký problém pre nás všetkých. Čiže naozaj, ak chceme riešiť tento konflikt, musíme pritiahnuť tieto strany za jedno rokovací stôl. Keď dokážeme napríklad v otázke vývozu obilia tieto dve strany spojiť, pretože je to naozaj v záujme nás všetkých, tak myslím si, že aj v ďalších otázkach by sme dokázali ich prinútiť, aby začali spolu rokovať, aby tento konflikt skončil a aby tým pádom skončila aj ekonomická a hospodárska kríza, ktorej sa momentálne nachádzame. Čo vás čaká na najbližšie schôdzi? Aké budú body rokovania? Na najbližšie schôdzi napríklad, čo sa týka aj Slovenskej republiky, je, keďže program ešte stále nie je distribuovaný, pretože bude to až budúci mesiac a on sa to pripravuje v nejakom kratšom predstihu, čiže ešte stále tam nie je úplne jasné, že tam všetko bude. Bude tam napríklad aj diskusia o minimálnom príjme, ktorá bola presunutá práve z tejto schôdze, ktorá bola v Štrasburgu, pretože sme tam možno ako, nie je to úplne perlička, ale stala sa taká vec, že tam protestovali kurdskí aktivisti, ktorí sa zavesili z balkóna a chceli skočiť do rokovacie sály, čo by mohlo mať až katastrofálne následky. Tak bola vlastne prerušená schôdza. Tento bod, ktorý je pre nás veľmi dôležitý a zaujímavý, bol stiahnutý z programu a bol presunutý. A hovorí o tom, že ľudia aj na Slovensku a v celej únii si zaslúžia nejaký minimálny základný príjem, čiže v našom prípade sú to sociálne dávky rôzneho typu, a hovorí o tom, že tieto dávky by napríklad mali byť také, aby tí ľudia dokázali z toho žiť. Aby sa krajina naozaj zamysleli a zameriavali na to, že v aké hodnote ich poskytujú. Pretože je to síce kompetencia členských štátov, ale Únia chce tlačiť na to, aby ľudia naozaj z toho vedeli vyžiť. Pretože máme obrovskú skupinu ľudí, ktorí sa nachádzajú na hranici chudoby. Máme ich viac ako 20%. A COVID a ekonomická a hospodárska kríza, v ktorej sa nachádzame momentálne, to ešte viacej zhoršila. Čiže stále viac a viac ľudí ohrozených chudobou, ktorí napríklad aj pracujú, ale nedokážu si kúpiť všetko, čo potrebujú, nedokážu zaplatiť všetky svoje účty. A je to naozaj veľký problém, ktorým by sme sa mali zaobrať a ktorý by sme mali nejakým spôsobom riešiť, možno aj realokáciou európskych peňazí. Vidíme, ako dlho u nás napríklad trvala nejaká podpora pre ľudí z priemyslu a z hospodárstva na to, aby sme dokázali podporiť reštaurácie a iné firmy, služby. Že naozaj urychovať tú pomoc, aby tí ľudia nemuseli skončiť na ulici a aby neupadalo stále viac a viac ľudí do chudoby, aby sme ich zase vytiahli naspäť, aby ľudia mali z čoho žiť a keď pracujú, aby sa mali dobre. Europoslankyňa, veľmi pekne vám ďakujem, že ste nás navštívili tu v Michalovciach. Tých otázok síce bolo menej, ale máte svoj ďalší program, ale o to viac si vážime, že ste s nami diskutovala o takýchto témach. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujeme aj my. Dovidenia. Dovidenia.